Čekuj to nová baňa, Žiana Zemana je tu. Moto je jasné, pomáhame deťom rásť, tak to pochop hneď v úvode. Nie je to len papier, je to tvoj sprievodca školským dňom. Hoď tam beat, poďme na tie pravidlá. Budík zvoní, tvoj čas beží v škole, buď často ti verím. Najneskoro 7.25 v budove, nech tvoj deň v kľude začne. Ak si 6 až 9, v pondelok, stredu, piatok máš iný plán. Už o 7 das prichádzaš na školu, ráno sa k nám pridáš. Nalaď sa na komíňu, rozvíjaj zručnosti a kritické myslenie. V triede o 5 budujeme vzťahy a vzájomné porozumenie. Pravidlá hry, to nie je žiadna veda. Rešpekt a slušnosť, to sa proste žiada. Máš svoje práva, no aj povinnosti máš. Tak poďme spolu rásť, no aj povinnosti máš. Máš svoje práva, no aj povinnosti máš. Tak poďme spolu rásť, nech túto školu vyhráš. Tak poďme spolu rásť, nech túto školu vyhráš. Do budovy vchádzaš, skateboard, daj kolobežku vonku, nechaj zjami spôsobe, daj kolobežku vonku, nechaj za úraznými spôsobený, zodpovedá tvoj bod, si pamätaj. Tvoj rodič, to si pamätaj. Prezuj sa do čistého, zdratná obuv je tá správna voľba. Šmuhy na podlahe, nech je v škole dobrá nálada aj forma. Pozor, mobil a smart hodinky idú bokom. Učiteľ ich ráno vyzbiera, vypnú, keď skončíš s úrokom. Zapnúť ich môžeš, až keď budovu školy opustíš. Inak ich môžeš, až keď budovu školy opustíš. Inak si poznámku aj povinnostíš. Inak si poznámku alebo pokarhanie od riateľky vyslúžiš. Pravidlá hry, to nie je žiadna veda. Rešpekt a slušnosť, to sa proste žiada. Máš svoje práva, no aj povinnosti máš. Tak poďme spolu rásť, no aj povinnosti máš. Máš svoje práva, no aj povinnosti máš. Tak poďme spolu rásť, nech túto školu vyhráš. Tak poďme spolu rásť, nech túto školu vyhráš. Tvoje oblečenie, buď čistý, vhodný a bez výstrednosti. Žiadne vulgárne nápisy, dredy či znaky neznášlivosti. Po chodbách nelietaj schody a zabradle nie sú šmička. Vyliezať z okene prísne, zaka to nie je žiadna hračka. Učiteľ je pani a pán, slušnosť je tvoj najlepší kamoš. Pozdrav, dobrý deň, dovidenia, to zvládneš aj ty. Kamoš, máš právo povedať svoj názor, no vždy súdstvo a slušne vzdelanie máš zadarmo, tak ho využij fakt vkusne. V našej škole šikanu netolerujeme, to je dôležitý bod. Fyzické či psychické násilie, to u nás nemá žiaden kód. Ak vidíš niečo zlé, neboj sa, hneď to učovi povedz. Chránime seba aj druhých, to je naša spoločná spoveď. Tak už to vieš, pravidlá sú tu pre nás všetkých. Žiana Zemana, miesto, kde rastieme bez zbytočných hriechov. Rešpektuj poriadok, seba, rešpektuj ostatných. Mier, my to